dodávke. Domácimi potrebami zásobuje slovenský ľud, od hrncov a panvíc po metly a lopaty. Pondelok do Pšinej, v útorok letáky, v stredu suché chtáky v Revúce. Vo štvrtok v Očovej a piatok na cestách, v sobotu na miestach. Jarmok jeho druhý domov je, král stánkov ľubo je. Sranda jeho život, úsmev jeho zbraň, každého rozosmeje, i keď je deň ťažký. Letáky útorok, Kaufland ho volá, no on už pondelok vždy má plán. Doma ho čaká hospodárstvo, sliepky a kozy každý deň ráno. Chová aj prasatá, husy a ovce, ľubo ide smer Michalovce. Ľudia sa s ním bavia, nakupujú ako v lani, Ľubo Šmanda, predavač s dušou na dlani. V útorok letáky, Kaufland ho volá, no on už pondelok vždy má plán. Sranda jeho život, úsmev jeho zbraň, každého rozosmeje, i keď je deň ťažký. Letáky útorok, Kaufland ho volá, no on už pondelok vždy má plán. Sranda jeho život, úsmev jeho zbraň, každého rozosmeje, i keď je deň ťažký. Letáky útorok, Kaufland ho